Problémom slovenskej politiky a verejného života v posledných rokoch je jeho obsahové vyprázdnenie. Namiesto toho, aby sa diskutovalo o tom, aké kroky má vláda podniknúť, o ich výhodách a nevýhodách, a namiesto aby sme diskutovali o tom, či sú nápady opozície alebo nezávislých intelektuálov vhodné, sa debatuje najmä o tom, kto koľko kde ukradol, kto je koho nepriateľ a aké vášne možno vzbudiť či už u širšie obyvateľstva alebo aj u niektorých osobitných skupín. To je pre dlhodobý úspech Slovenska fatálne. Myslíme si, že jeden z dôvodov, prečo takáto politika dnes na Slovensku vyťazí, je aj to, že neexistujú zaujímavé myšlienky, nové myšlienky, o ktorých by sa dalo debatovať, a že málo nezávislých intelektuálov, ale aj politikov prichádza s novými myšlienkami. Preto sme sa rozhodli iniciovať tento projekt, ktorého cieľom práve malo byť vytvorenie mnohých nových ideí, bez ohľadu na ich ideologickú príslušnosť, ktoré by sa dalo debatovať, ktoré by nás posunuli niekam dopredu. Niektoré z nich by možno aj v časom mohli byť na Slovensku uplatnené.